No čo už máš za tým? Z polovice. Chce si to preštudovať s právnikom. A tak to je v poriadku, je to štandardný postup. Hovoríš, ako keby si sa už trikrát rozvádzal. Postaram sa o pacienta, môžeme ísť po Elenku. Dobre, ja tiež. No, vidíš, a tuto, doktor Evaj a doktorka Turčanová sa za svoje priateľstvo nehabia. Čo? Čo? Oni nemajú priateľstvo s benefitmi. Nie, fakt? Škoda. Pristane im to spolu. Teda nie tak, ako nám. Počuj, mohli sme spolu na dvojité rande. Čo? Ty zase začínaš. Ale či, ja tomu nerozumiem. Ja chápem zákazu vzťahu na pracovisku, ale mám pocit, že toto nikto nerešpektuje. Doktorka Denisa, Noel, riaditeľovci. Čo? To sa vážne s nimi chceš porovnávať? Čo som horší ako oni? Ty tomu nerozumieš, veď oni sú, to je riaditeľ, oni sú doktori a my sme sestričky. Vieš čo, Bea, choď do ryti. Dobre? Ale Noro, veď... Nie. Čo som povedala?